Si na ceste ŽSR. Dali by sme 7 odvesov. Jak by si išiel dolu, by si pustil aj tú 7. Na 312 postavené. 310 postavené. Rozumiem, a tlač 310, tlač. Výhybkár, signalista a dozorca výhybne sú 3 rovnako dôležité pracovné pozície pre človeka, ktorý je pravou rukou výpravcu. Signalista obsluhuje modernú zabezpečovaciu techniku, dozorca výhybne zabezpečuje pohyb rušňov a vlakových súprav. Zaujala ťa táto možnosť? Tak potom práve pre teba je určený študijný odbor operátor v doprave alebo učebný odbor železničiar. U nás budeš praxovať a máš istú a stabilnú prácu v ŽSR. A príjmete vlak 81 16 odchodom z Popradu o 10:37. Svoje štúdium môžeš zakončiť maturitnou skúškou a stať sa výpravcom. Výpravca komplexne riadi dopravu na železnici. Pri diaľkovo ovládaných tratiach riadi pohyb vlakov prostredníctvom vysokovýkonných počítačov. Moderná zabezpečovacia technika umožňuje výpravcom a výhybkárom na diaľku ovládať výhybky, návesidlá a priecestia. Návesný majster, doprava Poprad, príjem. Návesný, počúvam. Prvý vzdialevací úsek do smer Svit ostal obsadený po vláku 49762. Návesný, rozumel. Sú to práve návestní majstri ako špecialisti v oblasti zabezpečovacej techniky, ktorí majú na starosti spoľahlivý chod týchto zariadení. Pomocou modernej výpočtovej a meracej techniky diagnostikujú stav týchto zariadení. Zaujíma ťa technika a informačné technológie? Tak je tu pre teba študijný odbor mechanik elektrotechnik. Návestný, rozumel, zatváram. Zamestnanci odvetvia elektrotechniky a energetiky, elektromontéri, majú na starosti fungovanie všetkých napájacích sústav v rámci siete ŽSR. Prostredníctvom špeciálnych koľajových vozidiel zasahujú rýchlo a presne. Ak ťa zaujíma silnoprúdová elektrotechnika, pre teba je určený učebný odbor elektromechanik. Nášho práce na rozvodni R22KV sú ukončené a pracovisko skratované. Úspešné absolvovanie maturitnej skúšky ti vytvorí predpoklady pre prácu v profesii elektrodispečer. 22 KV na Hago zapnúť. Vyber si možnosť duálneho vzdelávania. Študuj s našou podporou. Dostaneš bezplatne odborné vzdelanie s využitím najnovších technológií, získaš odborné a praktické zručnosti. Našim študentom poskytneme príspevok na internát, stravovanie a cestu do školy aj na prax, ako aj potrebný pracovný odev. Počas štúdia ťa finančne podporíme. ŽSR znamená pre teba možnosť kariérneho rastu a celoživotné vzdelávanie, garanciu mesačnej mzdy s prémiami, príplatkami a mzdovými zvýhodneniami nad rámec zákonníka práce,
železničný preukaz na bezplatnú cestu vlakom aj do zahraničia, bezplatné lekárske prehliadky, príspevok na životné poistenie a dôchodkové sporenie. Využívanie sociálneho programu a rekreačné pobyty ŽSR.